No, dobre, Ivanka, prečo si nás sem zavolala? Prečo sme tu? Dobrý deň, milí priatelia. V prvom rade vám všetkým ďakujem, že ste sem prišli. Myslím, že by sme si mali ujasniť niekoľko vecí. Tak za prvé. Heňa je skvelá kolegyňa. Ešte lepšia upratovačka. A čo je najviac, je skvelý človek. Áno, súhlasím. Upratuje ako namydlený blesk. A? Ďalšia vec. Heni sa páčia dievčatá. Má s tým niekto tu v tejto miestnosti problém? Nie. Prečo by mal? Nie. Považujete to za niečo zlé? Opovrhnutia hodné? Jasné, že nie. Pretože Valika sa bojí. Bojí sa, že jej dcéru ľudia odvrhnú za to, ako má orientáciu. Preto sme vás sem zavolali. A chceme sa vás opýtať len jednu otázku. Odvrhli by ste Heňu, našu skvelú kolegyňu Heňu, len preto, že sa jej páčia dievčatá? Tak čo sa týka mňa, tak ja určite nie. Mne sa páčia dievčatá. Nie, nikdy. No, jednoznačne teda nie. No tak vidíte, Valika. Nemáte sa čoho báť. Vaša dcéra je súčasťou tímu. A aby tento tím mohol fungovať, musia sa všetci prijať takí, akí sú. No presne tak. Veď napokon aj tú krpatú Hadrianu sme tu prijali ako riaditeľku. Hoci všetci vieme, že najlepší riaditeľ tu bol kto? Som bol ja, nie? O tom sa snad nemusíme baviť. Dobre, pozri. Si super, fakt. A myslím, že môžem za všetkých povedať, že sme veľmi radi, že ťa tu máme však. Ďakujem, že ja som taká hlúpa. Hlúpa, stará žena. Prepáč mi. Poď sem. Tak to mám vidieť. Ďakujem. Ďakujem.